Vyše 1,5-hodinový koncert zvládli vo štvrtok dokonca dvakrát za sebou žiaci základnej umeleckej školy v Žarnovici. Do obeda to bolo pre žiakov základných škôl a po obede zväčša pre rodičov a známych. Hneď vo vestibule kultúrneho domu vítali prítomných dielka výtvarného odboru a na samotnom koncerte, ktorý tentoraz nazvali Legendy, sa postupne predstavili žiaci zo všetkých ďalších odborov, ako tanečného, tak aj dramatického a samozrejme hudobného. Keďže vybraný repertoár tvorili známe hudobné diela známych autorov súčasnej populárnej hudby, ale aj starých majstrov, dostal tento jarný koncert práve takýto podtitul. Počas celého večera sa prezentovala ako staršia kapela Neon, tak aj kapela mladších žiakov Živel, ktorí sa predstavili aj vlastnou tvorbou z pera Julky Majerčíkovej a jej maminy, no a hudbu napísal pán učiteľ z Moraj. A vy si to všetko môžete pozrieť a hlavne vypočuť budúci mesiac v našej rubrike Nekomentované.